V interviu pre talkshow moderátora Jimmyho Fallona v televíznej stanici NBC, ktorá bude odvysielaná vo štvrtok večer, sa americký prezident Barack Obama na margo kandidáta republikánov Donalda Trumpa a jeho predvolebnej kampane vyjadril, že prezidentské voľby sú vážna záležitosť a nie televízna reality show. Šéf Bieleho domu zároveň pochválil Hillary Clintonovú, ktorá si tento týždeň zabezpečila nomináciu jeho demokratickej strany do novembrových prezidentských volieb. Vyjadril tiež nádej, že republikánska strana sa do budúcich volieb napraví a vráti sa k úlohe stredopravej strany. Predstavitelia Gruzínska a Ukrajiny naliehali v stredu na členov Severoatlantickej aliancie, aby prijali ich krajiny do NATO, čím by ich ochránili pred Ruskom a zároveň posilnili ich vzťahy so Západom. Niekoľko týždňov pred dôležitým samitom NATO vo Varšave, na ktorom aliancia zhodnotí výhliadky na členstvo oboch týchto štátov, gruzínska ministerka obrany Tina Chidašeliová uviedla, že je v záujme Spojených štátov pomôcť Gruzínsku vstúpiť do aliancie. V obchodnej časti šítskej štvrti irackej metropoly bombový útok spáchaný pomocou auta naloženého výbušninami zabil najmenej 15 ľudí a ďalších 35 zranil. V meste Táč, 20 kilometrov na sever od Bagdadu, zase samovražedný atentátnik narazil autom plných výbušnín do vojenskej cestnej kontroly a zabil najmenej 12 ľudí a 28 ďalších zranil. K zodpovednosti za útok v Bagdade sa na internete prihlásila extrémistická organizácia Islamský štát, ktorá často útočí na šítske ciele v Iraku. Tajsko si pripomenulo 70. výročie nástupu kráľa Pchumimpchona Adundéta na trón. Cesty okolo Veľkého paláca v Bangkoku boli uzavreté pre obrad dávania almužien za účasti 770 buddhistických mníchov na oslavu vlády kráľa ako hlavy štátu. Stovky Tajčanov sa zhromaždili už pred úsvitom, aby sa na tejto slávnosti zúčastnili. Takmer všetci boli oblečení v žltom, čo je oficiálna farba kráľa. Pchumimpchon má 88 rokov a je najdlhšie vládnúcim monarchom na svete. Počas niekoľkých uplynulých rokov strávil veľa času v nemocnici, bojujúc s rôznymi ochoreniami. K pokračujúcemu štrajku vo Francúzsku sa pridali smetiari v mestách Marseille, Saint-Étienne a Aix-en-Provence a ich kolegovia v parížskej oblasti. Vo svojom štrajku stále pokračujú aj zamestnanci železníc. Príčinou vlny štrajkov vo Francúzsku je nesúhlas odborárov s vládou navrhovanými zmenami v zákonníku práce, ktoré podľa nich narúšajú sociálnu ochranu zamestnancov. Časť odborárov žiada úplné stiahnutie zákona a časť chce vyrokovať ústupky, a to aj pod tlakom štrajkov pred futbalovým šampionátom a počas neho.